Múrik, prosím, choď preč. Ja sa sem potrebujem sadnúť. Čo je? Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu, ktoré bude podľa mňa také dosť rýchle a informačné, pretože tu len opíšem, o čom bude táto giveaway a celkovo vysvetlím podmienky tejto súťaže. Keď náhodou budem pozerať niekam inde, tak tam pozerám, pretože ma vytača moja mačka, ktorá počujete, že vydáva asi zvláštne zvuky. Proste len tak beží po byte. Nechápem, nevadí. Vybrala som pre vás zo pár vecí a dala som ich do takéto krásne vianočné škatuly. Škatuly. A dala som ich do takéto krásnej vianočnej škatule, ktorú vám... To čo zase bolo? Ktorú vám neotvorím, pretože aj keď pod stromčekom si nájdete nejaké darčeky, tak neviete, čo tam máte, pretože sú zabalené. Čiže podľa mňa táto giveaway má byť o tom, že vy neviete, čo dostanete. Takže vám to neukážem. A ten, ktorý to vyhrá, tak mi proste príde domov takýto balíček a všetky tie darčeky, ktoré sú v tejto krabici, sú ešte zvlášť zabalené, takže sa bude tešiť z toho, že ich môže rozbalovať. Neviem teda ako vy, ale ja sa vždy najviac teším z toho rozbalovania tých darčekov a z toho prekvapenia, čo tam bude. Ale taktiež súcitím s tými, ktorí to nevyhrajú, čo je dosť akože deprimujúce, tak to povedať. Ale tak výherca môže byť len jeden, teda rovno vám hovorím, že vlastne vyberiem jedného výhercu, ktorému pošlem celý tento balík. A pre tých, ktorí nevedia, čo tam je, tak aby sa niekedy v živote dozvedeli, čo tam je, pretože mňa by to osobne veľmi zaujímalo, aj keby to nevyhrám, len tá zvedavosť, viete, že čo tam bolo, tak v nejakom videu, v ktorom vyhlásim toho víťaza, to budete mať určite napísané v titulke alebo v popise a v tom videu normálne dám nejakú fotku alebo krátke video, že čo sa vlastne v tomto balíčku nachádzalo. Úplne jednoduché, len budete zdieľať túto fotku, ktorú nájdete na mojom Instagrame, ktorý je Nicole Fedorčáková. Označite ma na tejto fotke a ja spomedzi mojich označených fotiek, ktoré tam nájdem, vyberiem víťaza. Tak to už je naozaj všetko. Ešte takto na záver vám chcem poprieť krásne Vianoce. Aby ste si užili čo najviac to prázdniny, aby ste si oddychli, pretože tento pol rok bol dosť ťažký. Neviem ako pre vás, ale pre mňa úplne. Veľmi originálne prianie. Ale to už je naozaj všetko. Majte sa krásne. Ahojte.